Je štvrtok 17. augusta, nasledujú správy po slovensky. V pokrajinskej vláde bol dnes podpísaný protokol o spolupráci medzi pokrajinským sekretariátom pre hospodárstvo a turizmus a Národnou asociáciou turistických sprievodcov Srbska, a to s cieľom zvýšiť povedomie o kongresovom a konferenčnom cestovnom ruchu prostredníctvom organizácie Konventu Svetovej asociácie turistických sprievodcov. Protokol podpísali pokrajinský sekretár pre hospodárstvo a turizmus Nenad Ivan a predsedníčka Národnej asociácie turistických sprievodcov Srbska Ivana Čuruviová. Shodli sa na tom, že Konvencia Svetového združenia turistických sprievodcov má strategický význam pre konferenčný a destinačný cestovný ruch vo Vojvodine. Dobrá správa pre rodičov všetkých žiakov na prvom stupni základných škôl v Staropazovskej obci. Predseda obce Stará Pazova George Radinovič dnes oficiálne potvrdil, že na začiatku školského roka 2023-2024 všetci žiaci od 1. do 4. ročníka dostanú učebnice zdarma. Zabezpečila to obec Stará Pazova. V minulých 10 rokoch obec zabezpečovala bezplatné učebnice a základné školské pomôcky len pre prvákov, ale teraz takúto donáciu dostanú všetci na prvom stupni, čo je spolu 2579 žiakov. Prax z minulosti ukázala, že rodičia tento ústretový krok veľmi chvália a vítajú, pretože tak značne ušetria. Tento raz na účel bezplatných učebníc bolo z obecného rozpočtu vyčlenených 25 miliónov dinárov. Ako povedal Radinovič, je známe, že začiatok školského roka sa vždy viaže s väčšími výdavkami v rodine. Obec postupuje krok po kroku a predseda verí, že v budúcnosti bude možné, aby obec financovala učebnice pre všetkých žiakov základných škôl v Staropazovskej obci. Ostaneme ešte pri téme začiatku školského roka. Prázdniny čoskoro končia a čoraz viac žiakov s rodičmi navštívi papierníctvo, aby si vopred nakúpili potrebné pomôcky do školských lavíc. Ak odrátame kúpu školskej tašky, ktorú deti používajú aj viac rokov, základné pomôcky v zmysle zošity, všetky písacie potreby, farby aj farbičky, obaly na knihy, na jedného žiaka vychádzajú minimálne okolo 3 až 4 tisíc dinárov. K tomu treba prirátať aj úbor na telesnú výchovu, tenisky a ďalšie potreby. Rodinný rozpočet je teda koncom leta riadne zaťažený. Z ankety, ktorú v uliciach Starej Pazovie robila kolegyňa Jelena Bugarin, vyplynulo, že väčšina respondentov odhaduje potrebnú sumu na začiatku septembra pre jedného žiaka okolo 20 až 30 tisíc dinárov, vrátane batoha, ktorý stojí od 3 tisíc dinárov a viac, peračníky od 1000 dinárov a ako sme sa dozvedeli priamo v jednom z papierníctiev, malý zošit stojí od 70 dinárov, veľký od 140 dinárov, cerusky od 10, farbičky od 90 či fixy od 120 dinárov. A keďže je to spotrebný materiál, počas školského roka treba tieto pomôcky pravidelne dokupovať. Aj keď je začiatok školského roka finančne náročný, dieťa tieto výdavky ešte nevníma tak ako dospelí a na školský rok sa mnohí tešia, najmä na svojich spolužiakov. Stredisko sociálnej práce v Starej Pazove začalo vlani s projektom s názvom Starajme sa spolu. Nedávno sa začala realizovať aj druhá časť tohto projektu Starajme sa spolu 2, pričom cieľom projektu je posilniť postavenie opatrovníkov, ktorí sa starajú o svojich zverencov, a tiež postavenie rodičov, ktorí majú predĺžené rodičovské právo. Koordinátorkou projektu je Dajana Kostičová, ktorá pre RTV Stará Pazova vysvetlila, že väčšinu opatrovníkov a rodičov trápi, čo bude s ich zverencom alebo dieťaťom, keď oni tu už raz nebudú. Na stretnutiach sa hovorí o možnostiach do budúcna. Stretávajú sa raz týždenne a vždy sa venujú aj edukatívnej časti, aj relaxačnej, pričom nechybajú rozhovory, vymienianie si skúsenosti a kamarátenie. Dôležité je, aby sa deti zoznámili aj s iným, než len domácim prostredím, aby komunikovali aj s ostatnými, či chodili na prechádzky a návštevy. Do novembra plánujú spolu 24 stretnutí a ako uzatvorila Kostičová, ideálne by bolo, keby sa podarilo dosiahnuť vybudovanie centra s denným pobytom. Ako uvádza podnik Elektrodistribúcia Srbska, zajtra 18. augusta dôjde v Starej Pazove k odstávke elektrickej energie, a to v čase od 9. do 13. hodiny. Elektrinu v tomto čase nebudú mať obyvatelia na ulici Janka Baka od ulice Miroslava Antiča po ulicu Jána Botu.
Pozvánka pre najmenších za kultúrou, konkrétne na divadelné predstavenie Čarovný strom. Deti si túto hru môžu pozrieť pred divadlom zajtra 18. augusta o 20. hodine. Vstup je voľný. Rovnaké predstavenie sa hrá zajtra aj v Belegiši o 18. Srbský tenista Dušan Lajovič sa prebojoval do 8 finále Mastersa v Cincinnati, potom ako včera večer vyhral nad Talianom Jannikom Sinnerom 2-0. Lajovič po zápase povedal, že vopred vedel, že pôjde o ťažký súboj, ale snažil sa hrať bez tlaku a s rozvážnou hlavou sa mu podarilo získať ďalší triumf. Ďalší jeho spoluhráč bude Američan Taylor Fritz. Aj najlepší srbský tenista Djokovic sa dostal do 8 finále a najbližšie si zahrá proti Francúzovi Gaalovi Monfisovi. V druhom kole srbskej futbalovej ligy skupina Vojvodina v sobotu 19. Jednota zo Starej Pazovy bude hrať v Rume proti klubu GFK Sloven. V nedeľu o Mladinac na svojom teréne privíta Podunavac z Belegiša. Druhé kolo Vojvodinskej ligy skupina Juh v sobotu Radničky z Novej Pazovy. Na svojom teréne privíta Sláviu z Nového Sadu. V nedeľu Dunaj na svojom teréne bude hrať proti klubu Hajduk z Divoša. Jadran bude hosťovať v Novom Sade. A ešte sriemske kolo. Sremac Vojky v nedeľu ako hosť pocestuje do Nových Karloviec, kde sa stretne s mužstvom Polet. Zajtrajšok bude prevažne slnečný len s miernou oblačnosťou a tomu nasvedčujú aj teploty z minimálnych 19 stupňov. Vyskočí hodnota až na 32, pričom vietor slabšej až miernej intenzity bude počas dňa meniť svoj smer. A na záver ešte 4 ženské mená, Michaela a Milica dnes, Helena, Elena zajtra. To sú oslávenkyne svojho mena vo Vojvodine. Všetko najlepšie týmto dámam a vám všetkým príjemný zvyšok dňa.